Všetci za perimeter. Von z budovy. Som tu sám. Nie je dôvod rozhodovať tým. Dano, zídi v kľude dole. Oskar, daj rozkaz na ústup. Áno. Reálne. Aké máš možnosti? No tak ústup! Tretí perimeter. Všetky týmy. Tu Oskar. Alfa 1, Alfa 7, Delta. Koordinovaný ústup. No tak ústup, nepočujem! Všetky týmy. Ale že sú stále aktívne. Toto nám za to nestojí. Dano, nehľadne na naše rozdiely, ja sa ťa naozaj snažím pochopiť. Lenka a tvoj syn sú v bezpečí. Aj zvyšok personálu. Všetko sa skončilo, chápeš? Dano, vzdaj to, ja ti osobne garantujem bezpečnosť. Máte minútu. Oskar, všetky jednotky takmer stiahnuté. Dano. Urobili sme, čo si chcel. Počuješ ma? Ja ťa počujem dobre. Všetkých sme stiahli za tretí perimeter. Dano, vzdaj to. Dobre vieš, že veci nie sú tak, ako vyzerajú. Sám to dokazuješ celú noc. Milan, vieš, prečo ťa Darina nechce? Poď dole a povieš mi to do očí. Darina ťa nechce, pretože nepotrebuje chlapa, čo je bude robiť mladšieho brata. Jasné, to rád podpíšem, ale príď dole. A ty, keby si mal aj hociakú pozíciu, vždy budeš iba užitočný idiot. Pretože ťa strašne zerie, čo si o tebe myslia ostatní. A z toho máš strach. Dano, ja mám teraz strach hlavne o teba. Lebo ty nemáš limity. Si na najlepšej ceste urobiť nejakú...